Spoločne slávnostne pripili na začiatok otvorenia našej novej telocvične. Nehanbite sa, neváhajte, chvíľočku ešte vydržíme. Takže milí priatelia, ktorí máte, chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste si spoločne s nami všetkými, týmito vzácnymi hostiami, ale samozrejme aj s vami, milé dámy, vážení páni, milé deti, aby sme si spoločne predtým, ako vstúpime do tej krásnej telocvične, spoločne pripili na jej otvorenie, na jej zahájenie. Na zdravie! Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, drahí obyvateľia svätého Antona, milé deti a športovci. Je mi veľkou cťou privítať vás všetkých na tejto výnimočnej udalosti, slávnostnom otvorení novej telocvične, na ktorú sme čakali neuveriteľných 65 rokov. Dnešný deň je dôkazom, že sny a vytrvalosť majú zmysel. Po rokoch úsilia, plánovania a spoločnej práce sa nám podarilo vytvoriť priestor, ktorý nie je len miestom športových výkonov, ale aj miestom stretnutí, priateľstiev a radosti z pohybu Slovenskej republiky pre vysoké školstvo a akademický výskum pán Robert Žembera. Na podporu športu pán Lukáš Pitek, a pán Mikuláš Pál, do obce Svätý Anton, dámy, pánov a deti, všetkých vás, ktorí si túto vzácnu chvíľu prišli osláviť spolu s nami. Čo najsrdečnejšie privítal na dnešnom slávnostnom otvorení našej novej telocvične v obci Svätý Anton. Vítajte. Dnešný deň je pre nás výnimočný. Je to deň, kedy sa naplnil dlhoročný sen našej školy, detí, učiteľov, ale aj celej komunity. Cesta k dnešnému dňu bola dlhá a náročná. Silným hnacím motorom pre našu samosprávu boli argumenty, ktorými sme sa snažili upozorniť na potrebu vybudovania telocvične. Sme presvedčení o tom, že všetky deti na Slovensku si zaslúžia, potrebujú a mali by mať dôstojné podmienky pre výučbu telesnej výchovy, možnosti pre vykonávanie športových aktivít počas celého roka, bezpečné prostredie pre šport počas celého roka, podporu pre pohyb a športové aktivity zo strany rodičov, učiteľov, školy, obce, ale aj štát. Výstavka trvala 14 mesiacov, zrealizovala ju firma Solar SK AS a pod dohľadom pána stavebného dozora pána Hegera. Celkové náklady dosiahli výšku 654 444 eur. Na výjazdovom rokovaní
vlády vo Veľkej Lehote v roku 2025 nám bola pridelená dotácia na spolufinancovanie projektu vo výške 50 000 eur. Ďakujem na podporu športu a úrad vlády Slovenskej republiky za podporu obecnému zastupiteľstvu za schválenie investičného zámeru a 30% spoluúčasti obce, ktorá najlepšie vie, že dnes sa plní jeden obrovský sen, ktorý som sníval už ako žiak, keď som chodil do tejto našej základnej školy. A obrovská vec, pre ktorú som sa vlastne rozhodol aj kandidovať do starostu obce. Spomínam si, ako som doniesol ešte, ako som povie, horúcu prepoľu na stole v kuchyni, s mojimi deťmi rozložili a po chvíli prišla otázka, že kedy sa to oco postaví? Vtedy som dostal chvíľu zarazený a po malej chvíľke som odpovedal, verím tomu, že to bude čo najskôr. Dnes som hrdý a šťastný, že všetkým deťom základnej školy Ferdinanda Kohlúka, materskej školy Ferdinanda Kohlúka, všetkým športovcom, ktorí budú chcieť vykonávať športové aktivity, môžeme takto spoločne v takomto hojnom počte túto krásnu telocvičňu odovzdať. Svoju vieru a chuťou prispeli k tomu, že dnes môžeme spoločne otvoriť tento krásny a dôležitý objekt. Základná škola s materskou školou Ferdinanda Kohlúka, ktorá bola otvorená v roku 1960, dlhé roky zápasila s tým, že nemala vlastnú telocvičňu. Po 65 rokoch výstavby školy otvárame novú, modernú telocvičňu, ktorá poskytne našim deťom dôstojné podmienky pre telesnú výchovu a šport počas celého roka. Postaviť telocvičňu nebol ľahký proces, ale bol to krásny proces. Krásny v tom, ako prázdny priestor menil svoj zmysel a význam. Nech tento priestor slúži svojmu účelu, nech sa tam rodia nové priateľstvá, nové zážitky a možno aj nové športové talenty. Dámy, vážení pán starosta, všetkých kolegov sme veľmi tešení z toho. Dneska ako hodiny vás ešte niečo môžem starať s vami. Lebo my často teraz do športového prostredia sa pozeráme na tie športové výsledky, ale upomíname samosprávu, ktorá bola taký masakrávom športovým výsledkom. Ja sa nezlobodnia žením, Bimba už vyzváňajú nám. Chvíle sa krátia, spíme sa bratia, kým časom ešte púšti mám. Príde na vrata, ja na to čakám, kým čas ešte mám. Ja robím si plán, kým časom ešte bojoval som ďalej. Nakoniec mám 6 titulov víťaza NBA, takže všetko sa podarilo. Ja by som chcel z týchto miesta pogratulovať všetkým občanom aj pánom starostovi k tomuto úžasnému dielu. Takže toto bolo taký úvod. Vážený starosta. Pani riaditeľka a dlhoročná učiteľka telesnej výchovy vo Svetom Antone, pani Olga Rakajová. Hostia, milé dámy, vážení páni, milí žiaci, milí športoví priatelia. Som veľmi rada, že dnes môžem stáť spolu s vami v telocvični, o ktorú sa vedenia školy snažili viackrát, žiaľ neúspešne. Zablážená páni starostovi a všetkým zainteresovaným úspešnej realizácii projektu výstavba telocvične
tak veľmi žiadané pre školu a obec. Ďakujem veľmi pekne, vážení zástí hostia. Pri tejto príležitosti v mene fotbalového klubu Sokol Svätý Anton by som rád odovzdal tieto fotbalové lopty pánovi riaditeľovi základnej školy s materskou školou Petra Korúka, ktoré veríme a chceme uveriť, že budú maličkou súčasťou pri výchove a hľadaní nových fotbalových talentov v našej obci. Dovolte mi, aby som vám za poslancov obecného zastupiteľstva obce Svätý Anton aby som vám odovzdala taký darček, ktorý čaniteľ do dnešného termínu, a tento týždeň určite prídete, že zatiaľ dávno mekom ako pokaz, že teda my poslanci sme sa rozhodli pri tejto príležitosti venovať škole, teda žiakom mini futbalové brány Mníchove, ktoré sme teda zistili, že by sa vám ešte hodili do tohto priestoru. Že sa tu dnes nachádzame, že sa po 65 rokoch toto podarilo. Za týmto zázrakom je želutúzelník. Je to obyčajný človek, ktorý veril, že sa niečo takéto dá a ktorý našťastie neveril v tom a nevedel, že sa to nedá. Lebo sa to nedá. Nevedel, že sa to nedá a tak sa tu dnes nachádzame. Takže toto cestou mu veľmi pekne ďakujem, že jednoducho na čele čohokoľvek, či je to obec alebo nejaká inštitúcia, musí stať človek, ktorý má nejaký jasný cieľ, za ktorým ide, ktorý je presvedčený o tom, že je možné to niečo urobiť a aj keď ho vyhodia venami, vojde tým oknom a bude sa snažiť to dosiahnuť. Takže taký človek musí stať na čele všetkého. A nie je to akýkoľvek projekt, či malý alebo veľký, jednoducho náš starosta je príkladom toho, ako takéto veci majú vyzerať. Vôľa je dôležitá. Že ste s nami prišli zdieľať tento deň, dôležitý pre našu obec. Nech sa táto telocvičňa stane symbolom pohybu, zdravia a spolupatričnosti. Prajem vám všetkým krásny slávnostný deň. Thank you.